Zdravím vás chalani z ďalekej, neviem odkiaľ presne, ale niekde s nejakými teroristami, že vraj sú tu nejakí typci z Dalibanu, ktorí uzurpovali si právo na vyhlasovanie Daliborko Cupu, tak ja im nechám teda priestor, aby tak spravili. Čaute, my vás vítame na losovaní Daliborko Cupu, sme poctení, že môžeme dnes akože losovať Daliborko Cup 9. Daliborko Cup 9, tak to je taká, že C6, že ešte viac, že? Ona nevie rozprávať. Takže, ja začnem tak, že nebudeme nikoho strieľať dnes, ale začneme losovať Daliborko Cup, dobre? Takže v prvom koši sa nachádza Rodis, Gulák, Srandokartón a Havana. Havana pod názvom Krycím amatéri. Takže hádžem do koša 9 minus 5 lístkov. Všetko je otvorené. A budeme losovať skupiny A, B, C, D, lebo to sú prví nasadení, asi sú najlepší, tak asi, ja neviem ako to tam vyzerá. Tak môžeme poprosiť čarmantnú asistentku, ruky máš, tak prosíme losuj prvého hráča. Teda tým. Ja to už viem. FC Srandokartón. Takže do skupiny A ide FC Srandokartón, druhý tým. FC Gulák. FC Gulák. Dobre, tretí tým, môžeme ísť rovno na to. Takže amatéri. Amatéri sú v skupine C. Dobre. A ešte posledný tým, ktorý to asi bude. Nevieme. Podľa mňa to bude Rodis. Takže obhajcovia titulu budú v skupine D. Som zvedavý, že jak to tento rok dopadne, že či Rodis tretíkrát získa titul. To by bolo inak dosť zaujímavé podľa mňa, takže držíme im palce, ale držíme aj ostatným palce, aby im to zničili. Takéto plány. Dobre, ideme losovať skupinu A, B, C, D znova. A teraz sú nasadené týmy druhý kôš. Zase 4, čiže 9 minus 5. Hážeme tam, pomiešame. A v tom sa nachádzajú týmy Šiko. Šiko tam je. Je tam aj Výtočto, je tam Miletička a sú tam aj virtuózy. Takže je to Juro Kizek. A pozdravujem aj Peťa Kizeka. Ahoj Peťo. Takže to je náš dlhoročný partner a pomocník. Ideme losovať. Takže do skupiny A ku Srandokartónu sa pridá Miletička. Bude zaujímavý zápas medzi týmito dvomi týmami. Dobre, môžeš zase. Šiko. Šiko je tam v skupine B. Dobre, ďalej. Virtuózy. Skupina C. A do skupiny D pôjde. To. Takže skupina D je to. Dobre? Takže myslím, že zaujímavo to vyšlo. Budú to náročné zápasy v tejto skupine a ku týmto tímom sa pridajú 3 týmy, ktoré ešte na Daliborko Cupe v živote neboli. Myslím. A nie, boli. 2 neboli. Áno, opravujem sa. Potom sú tam nejakí zálesáci, ako Pumpkinheads. Hej. A potom ešte FC Hacko, tí boli v mladšej kategórii a minulý rok už neviem, či neboli staršie, takže ideme na to. Zamiešame. Ideme na to. Jeden kilometr. Takže o 1 kilometr završte vpravo, potom doľava a dajte gól. Skupina A.
Dobre, ďalej. FC Hacko, skupina B. No to má náročné chalani v skupine B, ale držíme im palce. Takže môžeme ísť ďalej. FTVŠ Fettuccini. To je nejaká FTVŠ, tak to sme na nich, fakt sa tešíme na vás chalani a dúfame, že nám niečo ukážete nového typu. Nejaké tie jasle, góly, možno aj jasličky. Takže tak, dobre. Nie, že tam budeme akože za hanbu trochu. A do skupiny D sa ku Rodisu to pridajú Hec, teda zalesáci. To sú také hlavy. Niekedy rozmýšľajú. Takže chceme to ukončiť. Môžete to vidieť aj tunak teraz za chvíľu, keď to niekto možno mi podá. Ďakujem. Takže už mi to niekto podal. Je to tam vidno? Vyššie, vyššie. Stop. Takže môžete to tam vidieť. Je to všetko spísané a tešíme sa o týždeň na Daliborko Cupe, už tam budeme. A dúfam, že to prebehne super a že si zahráme a nikto sa nezraní. Takže my tam prídeme sa na vás pozrieť a možno niekoho draftneme medzi nás, akože tak viete. My tak radi chodíme, že po 9 akože po svete. Takže sa majte. Môžeš to ukončiť. Nebudeme nikoho strieľať dnes.